Čami. Som kedy si chcel, no, toto RTčko. To bolo v Amerike najlacnejšie 8 valec, to stálo nejakých 28 000. A to je akože euro, čiže... No asi 700 nejaký. No hej, a to vôbec nie je tak veľa, na to, že to je nové. No tu na to bolo 45 000. Škoda, že Roman už nemá tu všetko. Ten stojí zapadla jak piča. Jako s čím? Roman, 165 kg. Robe, víš, jak je takový to... Addig azért olyanok lesznek, mint a piros vizé, addig azt aztán éve nem is. To je lepšie ako tabletky. Pre-workout nebo jak to, jak energy. No veď áno. Takže, keď mi to kamarát dal, to tak prehnal, že som ledva sa pohol. Jako co? To s kratovou. Jo, tak já prodávám, že jo, jakože u nás, jako ve velkým, takže jako... To jako jedeme, no. No toto som fakt chcel kedysi. Ale som rád, že to nemám, lebo to žere extrémne. Jo, pre je to masakr, že jdeš normálně, tak 20. No. Ještě dobrý let. No, ani ne. Ja je tuto Dobrý, jak sa volá? Tate. Áno, Tate, presne. Akože... Toto je najlepšia rada za mňa. Tady to hodně obsadili. Golfáci, hej? No, to je nebezpečné. Golfy sa cítia. Jo, přesně tak. Ty sa cítia. Autálkáři. Hej, ináč, ale tá RS-ka vzadu, ja som ju počul, tú červenú. Jo, to vypadá hezky. Tá je nenormálny zvuk, to je najlepší zatiaľ zvuk, čo som počul na autálke. Máme ve Znojmě jaký oborku, co má Superba nalazený na nějaký brutální golf. Trojku super kombík. A Autoto Benel poznáte? Koho? Na YouTube Autoto Benel. Nepoznáte? Asi no. To je taký typek z Holandska, čo testuje auta, mal tam takú Škodovku, presne Superba, 700 koní. Jo, já si vím, takový zelená, taková... Jo, tak bez toho má taky nějakých 650 koní v tom. No, nice. Toto je krásné. Co to je za auto? No. Michal. Je to Mitsubishi? No, kto vie, počkej. Ne, to není to MR2, to je to. Midship, no, to neviem, čo to Podle je. mě není to MR. Já si myslím, že to je ta MR2. Môže byť, hej, má to taký presne. Jo. To je taký futuristický dizajn. Jo, a tohle je taky tohoto. A má Hej. stejný znaky, takže to bude. Ale tie disky akože zabil. No to jo. Tie disky zabil. Ale jde prostě na každý velký. Teďka mu rakouské blízko. Hej, MF2. Need for Speed Underground ešte toto.
Tak akože to bol malé auto. Ako toto je lepšie ako v hre podľa mňa. Aj tá farba je z kolesa, krása. Niekto reálne za iné. No. Presne tak. Parádne porobené. Akože asi natiaľ môj favorit toto. Za mňa vyhráva tá ona, 5-ka. To prvé? MX-5, no. To je. Tak hej, Mazdy sú topky, no. Tá rúžová farba, najlepšia vec. Si dovezol teďka náš kamarát toho GTčku. Nice. Akože, Ale to starší máš. ináč Aston Martin DBX7, to je SUVčko. To dovezli z Brna od nás. To je bomba. Aj do Bentley, že od Brna. OK. Porsche, OK. 812. Lebo GT C4 Lusa, tak to, preto som to myslel, že podobná. Jo, ale to je topka. To oni vedeli robiť dizajn, no, až na to. Ale akože dávali to na jednom meste. Z tej druhej strany to muselo byť dobre vidno. Hrajú si tady úplne na videomaker. No jasné. Tá hnedá je super. Či čo to je bronzová, či to povedať? To je champagne. Rodinný vůz, jak tak vidím. Hej, dobrá farba. On je v Brně jeden borec, co má na tom, teď jsou 22 nebo 21. No toto je dosť veľké tiež. No, ale tam jsou jako obecně velký kola. 30-ky. 22, no. Či 22, sorry. 22, 30 pičo. Hej, viete, že Borec má v Brně, nějak na tom měl 23, to je chromový velké to kolo. Nice. Tak jako nádherný. Lepota. Je respekt, kamerma. Mhm. Kámoš se znojma má podobně, má také to stejný teď, stejný generace, má to fakt snížený, červený. Problém z těch borců, jak mají to CLS vedle nás. To je stejný. Ečko. Vieš, ktoré to je? To je Honda, to je tamto Vitek, táto modrá. A to čo ide teraz? Hej, tam teraz zastala. Tu je dobrý rozhľad odtiaľto. Máme. Ale nechcem dať kameru inde, chcem počuť ten zvuk. To bude ono. Určite to môžete tu vidieť. Toto bude ono, toto má zvuk. Aha, to je... Zvuk, ktorý sme všetci čakali. Tik-tak ide. Má chod na TikToky. A pozor ide teraz Škoda Fabia. GTR. Či čo to je? To je Lexus. To je Lexus. To je Lexus. Vyzerá. Slabý výbuch. Slabo. Toto je to je Silvia, Nissan Silvia, alebo niečo 2000 sa mi zdá. To je Nissan Romana, či? Natáčaš, čo? Trošku. Dobre.
Podaj na fabke, kde. Aj, daddy, no. Hop, Tamto čo ide hore. To je nejaký multisedan. Ale na tie otokári by som tu šiel. Aj tie vysielajú dosť rýchlo. Vidíš tam tú miatku ako ide? Som to nazval, že multisedan. Pečie brutálne. A to je dobré. Mám to BMWčko vzadu. Dobre. Neviem, čo mi tam nesedí. Prsty. Nice. No, toto je sranda, hej. To tam dal celkom. Ide, bomba. Ten čo prišiel? Neviem, či to robí na schvál, alebo... Má zvuk. To už bol skoro v tráve. Také sekané to robí, ešte sa učí. Kameruje. I'm quick. Čo? I'm quick. Akože, ale Roman Babiak sa volá. Keby si chcel vedieť. Viem. Krapovičík. Ale aj táto fajná je v podstate veľmi dobrá. No mne sa veľmi páči. Mne sa takéto... Z diaľky na to kúkaš, ale aj ten spoiler je. Mal nejakú nálepku predtým. Ale jebal. Astrálne car meety. No, bolo to, treba všetko toto. Treba proste... Hej, ten je tak dobrý. To zaslúži. Hej, neskutočne dobre, toto je proste, som sa okuliarne dobre, že až takéto je dobre. Competition. Tam dole má podľa mňa nejaký oný. Carbon. Nie karbon, toto tu. Antiradar. Presne. Aj sa ma na to pýtali tí Česi, či to tu je legálne. Tak chápeš, keď 300 chodia cez mesto niektorí? Ty kokos, ale je tak maxed out. Ty kokos, a to sú už tie displejové verzie. Veď všetky sú už teraz. A ja som chcel najprv a som taký rád, že ich nemám. To je tak maxed out toto, že... Tieto ifuky. Tiež pekné, hej. Normálne ti zavádzajú pri cúvaní. Trošku je. A toto je iná farba, aj zase toto je oranžovejšia. To sa mne sa až tak ten predok nepáči. Ako ja viem, že je veľmi atypický oproti Bavoraku, ale niečo má oslovuje. Ten predok mi nejde až tak. To je pekné. To je veľmi pekné. Čo to je pán? Snake. Cobra. Mustang, Cobritel, Frun 4, Flashner. nás je zraziť. Toto dostávam 5 litrov vody na čachomone, 15 litrov. Aha. No hej.
Jose Zunma. To vyzerá ako karbon, ale to asi nie je karbon. To vyzerá jak trošku jak brat. Áno. A tam to máš tak nezaujíma. Toto ma zaujíma. To je proste nádhera. Na toto som sa zakúkal na tie. No toto má, cez toto vlastne robíš. To je Void. No, nie, cez to robíš proste ono, chladenie. No, preto to tak je správne. No aby sme, aj keby sme tu mali len, že 7-10, tak proste nedalo by toto, čo tamto. Samopad. A to sú dobré disky. Vidíš, na nich dáš brutálne veľké kolesa. Toto je maskulatúr. No. To je funkčné, no, to není fake. To je funkčné chladenie supercharger. Tak to na tieto lanka. No, Moje supercharger. odletelony. Teda, je tu ešte ten oný, no už išiel preč asi. To by prišiel Šimon. Mohol byť. Jak je to farba? Aha, pohodka. Víš, že napríklad to nemá také chladenie. Staršie už. Ale že chýba mi ten... Ale prečo z jednej strany má chladenie a druhé nie? No neviem, podľa mňa fetuje. Čo, prešňupal jednu dierku? No asi aj. A audio nahráva toto? No? Fajne. Á, počkaj, poď toto. A ja to... No. Ja tak. Je tu ešte ten oný? Ten Louis Vuitton? Ten bol tam niekde. Už asi išiel preč. Vidíš tomu tam, to si tam napísali. To si, hej, to si tam oni určite napísali. Fakt, to je fakt bojí. Ja, že tu na to bolo hneď? Ne, neviem. Neviem, kde to bolo reálne. Že stále funguje, že mať auto a už môže robiť nejaký kom. Ďalej, to sú kamarátky. Do dežde, pekné. Čo? To je americký. To je super. Toto je pekno. No, toto je americký. Ale prečo to je shift? Akože vedia aj Američania, vedia shifty. Čistené, nie? To sú dobré kolesa. Ale toto má nejak ne... Tá sa hodná, to musím natočiť. Hej, to je tá, čo sme povedali? Hej, to je... Ja neviem, ono to mení farbu v inom uhle. A to je výborná farba. Táto farba je na Passatu. Neviem, či táto konkrétna, ale taká Nejaký mix tejto. emerald zelená. Kto vie, ako to bude vyzerať na videu. Inak, to moc... A aj tie výfuky sú dobré, vedia, viem. Tie dierky vedia spraviť takú väčšiu hĺbkovú onu a to. Performované. Toto je zadelené. Toto je auto do normálneho Louis Vuittonu. Ja tú červenú pozerám.
zaželil, riadne. Toto chcem počuť. Čo? Toto. Neviem. Čo to je? Takže vyzerá to ako tá Silvia Nissan, ale... To je Skyline prvý. No. A oni tam takéto výfuky šlári chceli. Oni reálne stokové výfuky vedeli robiť takéto veľkosť. Neviem, či to je stok, ale takéto veľkosti tam mali oni. No, pozeraj, tu má... Toto je pekné. Pozri sa na ten čip. Ale je beat up. Je beat up. Túto farbu ešte. Tá farba je veľmi dobrá. Veľmi dobrá. To sú tak clean disky. To sú najlepšie disky v hre tu mám. Čo sa týka, že jak tomu zadelil. A mu dali ho fotku. To ja chcem. A ešte tieto disky. Ešte tieto disky to sú s tou červenou. To je že proste taký dobrý kontrast. Že to je. I like. Ani mi nevral. Však je to veľmi dobrý kontrast. Shiny AF. Súhlasím. Shiny AF. A to je normálne, Renault. Shiny metal is. Normálne, Rinaldo. A teraz k tomuto, toto je najväčšia bomba. Chcem takú vodu nejakú? I'm not just you know check me out. Murder was the in the place. I'm on a bumper clad murderer. Mad bumper clad gunman murderer. I'm on a bumper clad murderer. Mad bumper clad taxman murderer. I'm on a bumper clad murderer. Mad bumper clad gunman murderer. I'm on a bumper clad murderer. Mad bumper clad gunman murderer. So we not take chat. Boy head back and live up like a cat flap. Disengage them. Only when the body jump. Pussy love it talk and the pussy love it chat. And the boy them a blighter. Boy them a chat about the boy them a hater. To the city we no watch boy them a blighter. We have to see the way man the boy girlfriend. Take it stop me to do. So we not take chat. Boy head back and live up like a cat flap. Disengage them. Only when the body jump. Pussy love it talk and the pussy love it chat. And the boy them a blighter. Boy them a chat about the boy them a hater. To the city we no watch boy them a blighter. We have to see the way man the boy girlfriend a ball out when she take it stop me to do.
Boy violate, then I need to in a head and not just straight. We need to claim them this a technique. We need to murder as a in the place. We need to boy violate, then I need to in a head and not just straight. We need to claim them this a technique. We need to murder as a in the place. Them say me not take shot. Boy them back and they fuck like a gangster. If you hear me, man, when you body drop, put it up in out and they put it up in chat and they boy them a bang. Boy them a chat and they boy them a hang. They see me now, boy them a bang. Pohode, hej, dobrá farba. Čo máš ty? Toto? Nie, ja mám vzadu niekde, ja mám C63S. Toto je paráda. Aj ten Brabus je super. Toto je lepšie. Veď jasné. Všetky možno, hej, len také. Pošleš mi to? Ešte na YouTube to možno dám. Fresh Live Milové. No hej, to je brutálne.
To išiel. Znelo jak zle zaradená rýchlo. To išiel, ty kokos. Chceš vodu? Aj ťa chvíľku. Iba to natáčam, tieto základné veci. Jak toto základné Bentley. Také obyčne. A už asi končia. No super. Blondínu, čo má robiť? To je nice. Veselo zrobí. Tak nám čaká. No, má dobré disky. Typek taký, že To bol typek auta, čo si s tým? on sa pýtal, či to je moje auto. Asi tak pôsobíš. Ale už bol aj červený, síce všetci sú asi červení, lebo proste My ono. sme sa strategicky privali. No tak ja som z červeného tiež. To je pekná farba. Táto? Ja to je modrá? Či? Ja asi, hej, akože už tejto, že sa ma spýtal, či mu pošlem video. A že na YouTube dám, a že ak to dneska nepridáš, odober, končím. To ti povedal? Hej, si srandujú. Znelo to, jak ty keby si to povedal. Ale jak sa to tu vyprázdnilo? Dobre, mne to nevadí. Dobre, ja som to natáčal. A ešte tu na GT3 to zakončíme. Rozdiel medzi GT3 a GT3 RS je, že to má menej tých downforceových prvkov. Vyzerá to viac ako stav. No, hej. Je to také, no. Ale je to stále veľmi pekné auto. Vidíš niečo? Guardate come va. Vedi, avanti. Sama motorka. Akože toto už je trošku skill, no. Nice. Tak na cudzích autách najlepšie. Jednou nohou tu potrefil. Že choreografie. Kto iný bude driftiť, ak nejaký?
Teraz budú burnouty robiť alebo niečo. Sú vedľa seba, vieš, tu zastanú. Hej, áno, teraz som ho vypol. To je to druhé? Ešte 2 BMWčka, ne? Podľa mňa tam tá RS6 ale nemusí ísť. Toto je dobré, toto konečne vidno, ani nie. Tak sa cíti. Štria, všetky počuť to ďalšie auto pôjde. Bude elektro. No tak čo asi vyhrá? Build your own Ty. Je to voda? Chceš vodu? Nie, nechcem, ale vždy. Ja som ti dal prečo, aby si Budem dávať pauzy asi medzi tým. Porsche versus Audi asi, ne? BMW. Dobiehal pekne, ale vyhralo ono. Má najlepšie zrýchlenie, ono. Ja hlavne tu RS6 chcem vidieť, ale táto asi nie je ani. Tak tá by to tu rozbila, vieš? Ani Lambo, ani Ferrari tu nie je zatiaľ. Ani nevidím, proti komu ide do kúpy. Ten mal zlý štart. Malý rozdiel, ale to bronzové je veľmi pekné, ale... A to je sám. Čo? Veď ja neviem. Co podľa mňa vyberali oni auto nejak náhodne, alebo také niečo. Ja, on povedal, že to jeho vybrali, toho čakám. To